Adam, v piatok si prišiel do Piešťan aj ty, aké to bolo opäť zvítať sa s chlapcami, s ktorými si mal minulý rok v lete celkom pekný úspech, druhé miesto na Hlinke Gradskej kape. Tak bol to fantastický pocit. Na začiatku som sa stretol len s niektorými, keďže sa pripravovali na zápas, ale neskôr sme sa vyzvítali a bol to super pocit, keďže som ich nevidel od minulého leta. A sa ti trošku vynorili spomienky na ten Hlinka Gradskej kap, predsa len je to tak 80% tých chlapcov? Tak stále si na to zaspomíname, ale teraz sú majstrovstvá sveta, takže riešia sa tie a Hlinka Gradskej možno spomenieme si naň po turnaji. Ako si videl ten včerajší súboj s Dánskom, ktorým si za Slovensko zabezpečil návrat medzi elitu? Tak ja som v chlapcov stále veril, že to dotiahnu do víťazného konca a tak sa aj stalo. Ty si sem prišiel a tiež si tu chcel zostať celý víkend, tak prečo si sa možno rozhodol obetovať ten víkend doma s rodičmi, veľkú noc a byť tu? Takže to bola taká príležitosť, že týchto chlapcov som mohol stretnúť od minulého leta a takto pokope možno sa už nestretneme nikdy v živote, takže s veľkou radosťou som sem prišiel. Na lade si nebol viac ako 5 mesiacov, dôvodom bolo také dlhodobé zranenie. Teraz vlastne prvýkrát tu v Piešťan, tak ako si sa cítil? Tak úprimne to bolo nad moje očakávania, keďže som spravil aj viac vecí, ako som vlastne plánoval a cítil som sa super a dúfam, že to bude len takto pokračovať. Akých bolo tých 5 mesiacov vlastne v preddraftovej sezóne, keďže práve ročník 2004 je momentálne v poradí, bolo to asi veľmi náročné, tak ako si prežíval tých 5 mesiacov? Tak bolo to neskutočne dlhé, ale myslím si, že v hlave som to zvládol celkom dobre a už mi zostávajú len nejaké 3 a takisto snažím sa nevypustiť ani jeden deň a spraviť všetko, čo môžem, aby som sa vrátil 100%.